Dnes sa pozrieme na skutočný prípad z Ameriky. Ide o príbeh The Book Box. Niektoré veci nemajú byť otvorené a niektoré veci nemajú byť ani nájdené. A niektoré nemajú byť vôbec presúvané z miesta na miesto. Tento príbeh sa nezačína v starom dome, ani na cintoríne. Nezačína sa v opustenom sanatóriu či v lese, kde miznú ľudia. Začína sa úplne obyčajne, v malej aukčnej miestnosti v Spojených štátoch. Fluorescenčné svetlá, lacná káva, staré ľudia prihadzujúci pár dolárov na cudzie spomienky. Predával sa majetok zosnulej starej ženy, staré taniere, nábytok, rodinné fotografie, vyblednuté listy zviazané šnúrkou a medzi tým všetkým jedna malá drevená skrinka. Nenápadná, tmavá, ťažšia, než vyzerala. Kúpil ju muž menom Kevin Menis. Neskôr tvrdil, že už v momente, keď sa jej dotkol, mal zvláštny pocit. Nie bolesť, nie strach, skôr zvláštny tlak v žalúdku, ako by jeho telo podvedome vedelo, že niečo nie je správne. Aukcia pokračovala ďalej. Ľudia sa rozprávali, smiali, ale Kevin mal pocit, že zvuky okolo neho zrazu ako si stíchli. Keď skrinku niesol k autu, jedna staršia žena, ktorá sledovala aukciu, sa na neho vraj pozrela a ticho povedala: "Nemali ste ju brať." Kevin si myslel, že ide len o sentimentálnu poznámku. Možno patrila rodine zosnulej ženy. Nevenoval tomu pozornosť. To bolo naposledy, čo mal pokojný večer. Doma položil skrinku do dielne. Bola to stará vidná skrinka, pravdepodobne z Európy. Drevo bolo poškriabané a na kovových čiastiach bola zvláštna tmavá korózia. Keď sa k nej priblížil, ucítil zápach. Nie obyčajný zatuchnutý pach starého nábytku. Bol to zvláštny zápach starého ovocia, plesne, mokrej pivnice a niečoho spáleného. Niečoho, čo pripomínalo síru. Slabý, ale nepríjemný pach, ktorý sa držal vo vzduchu a nedal sa vyvetrať. Kevin otvoril okná. Nepomohlo to. Zápach sa objavoval len vtedy, keď bola skrinka v miestnosti. V tú noc sa zobudil okolo 3 ráno. Dom bol tichý, ale z dielne bol počuť zvuk. Tiché klopanie. Raz, dvakrát a potom škrabanie. Kevin si myslel, že je to potkané alebo staré drevo, pracujúce v chlade. Zišiel dole. Dvere do dielne boli otvorené. Prisahal, že ich zatvoril. A skrinka? Skrinka bola pootvorená. Nie veľa, len pár centimetrov. Ale dosť na to, aby z nej vychádzal ten zápach silnejšie než predtým. Kevin cítil, ako mu po chrbte prebehol mráz. Keď sa priblížil, mal zvláštny pocit, že niekto stojí tesne za ním. Obzrel sa. Nikto tam nebol. Vo vnútri našiel staré predmety. Prameň vlasov zviazaný šnúrkou, sušený kvet, 2 staré mince, malú kovovú sošku a čierne sviečky, ako by používané pri rituáloch. Na dne skrinky boli vyrité hebrejské nápisy. Kevin neskôr zistil, že ide o slovo dibuk. V židovskej tradícii označenie zlomyselného ducha, ktorý sa priputáva k živým. Od tej chvíle sa všetko začalo rozpadať. Najskôr prišli sny. Nie obyčajné nočné mory, vždy ten istý sen. Starana bez očí. Tvár mala zdeformovanú. Ústa otvorené, neprirodzene naširoko. Stála v tme a kričala na neho v jazyku, ktorému nerozumel. V sne sa nikdy nehýbala, len stála a kričala. Kevin sa budil spotený, s búšiacím srdcom a pocitom, že v izbe nie je sám. Jednej noci sa zobudil a uvidel postavu stáť pri dverách spálne. Tmavý tieň. Nepohol sa, len tam stál. Kevin zažmurkal a postava zmizla. Na druhý deň si všimol škrabance na krku, ako by ho niekto chytil počas spánku. Jeho matka prišla na návštevu. Kevin jej ukázal skrinku ako zvláštnu starožitnosť. V momente, keď sa jej dotkla, zbledla. Oči sa jej rozšírili a začala sa triasť. Vezmi to preč. O pár hodín neskôr ju odviezli do nemocnice
s náhlou mozgovou príhodou. Lekári tvrdili, že to bola náhoda. Kevin však nie. Začal mať pocit, že dom sa mení. Miestnosti boli chladnejšie. Svetlá blikoktali. Niekedy počul kroky na poschodí, aj keď bol doma sám. Jeho pes odmietol vojsť do dielne. Sedel pred dverami a vrčal do prázdna. Raz Kevin ucítil pri zaspávaní niečí dých. Tesne pri jeho uchu. Myslel si, že sa mu to len zdalo a potom začul šepot. Veľmi tichý, príliš tichý na to, aby rozumel slovám. Skrinku sa rozhodol predať. Chcel ju dostať čo najďalej od seba. Lenže ešte pred odovzdaním sa stalo niečo, čo ho úplne zlomilo. Prišiel domov a našiel všetky svetlá rozsvietené. Vzduch v dome bol neznesiteľne horúci. Ako by niekto kúril naplno. Zo spálne cítil zápach síry. Skrínka bola otvorená. A predmety z nej ležali rozložené po podlahe do kruhu. Kevin tvrdil, že sa ich nikto nemohol dotknúť. Bol sám. Dom bol zamknutý. Nový majiteľ skrinku otvoril. A krátko na to začal mať rovnaké sny. Rovnaká starena, rovnaký krík. Rovnaký pocit, že ho niečo sleduje. Jeho domáce zvieratá sa odmietali priblížiť k skrinke. Pes vrčal do prázdna celé hodiny. Mačka si čala na roh miestnosti, ako by tam niečo stálo. Jednej noci sa muž zobudil s pocitom, že ho niečo dusí. Nemohol sa pohnúť, nemohol kričať. Cítil tlak na hrudi a studené prsty okolo krku. A keď sa konečne nadýchol, na hrudi mal červené odlačky prstov. Niektorí tvrdili, že šlo o spánkovú paralýzu, ale nevysvetľovalo to to, prečo boli tie odlačky skutočné. Skrinka putovala ďalej. Každý ďalší majiteľ zažil niečo horšie než ten predchádzajúci. Náhle choroby, rozpady vzťahov a nevysvetliteľné výpadky elektriny. Ľudia tvrdili, že videli tiene pohybovať sa po stenách. Jedna žena vraj počula v byte kroky každý večer, presne o 3:33 ráno. Keď otvorila oči, v rohu izby vraj stála starena zo sna. Bez očí, len čierne jamy. Mnohí majiteľia sa skrinky zbavili v priebehu niekoľkých dní. Niektorí ju dokonca nechávali pred domami ďalších kupcov bez upozornenia. Len, aby sa jej zbavili čo najrýchlejšie. Nakoniec sa skrinka dostala k mužovi menom Jason Hexton, kurátorovi múzea. Bol skeptik. Neveril na duchov, démonov ani kliatby. Myslel si, že všetko má logické vysvetlenie. Chcel prípad preskúmať vedecky. A práve on zaplatil najvyššiu cenu. Po otvorení skrinky Jason začal trpieť zvláštnymi zdravotnými problémami. Náhle migrény, krvácenie z očí, kovová chuť v ústach. Tvrdil, že niekedy cítil, ako by mu niekto stal tesne za chrbtom a sledoval ho celé hodiny. Jeho kolegovia si všimli, že sa zmenil. Niekedy sa vraj rozprával sám so sebou, inokedy zíral do prázdna. Ako by niečo počúval. Raz ho našli stáť v tmavej miestnosti bez pohybu. Pričom opakovala vetu: ona nechce byť sama, ona nechce byť sama. Jason začal pátrať po pôvode skrinky. Zistil, že patrila žene, ktorá prežila holokaust. Priviezla si ju z Európy po druhej svetovej vojne a údajne tvrdila, že v skrinke je Dybbuk, zlý duch, ktorý sa pripútava k ľuďom. Pred smrťou vraj svojej rodine povedala: nikdy ju neotvárajte. Rodina ju napriek tomu predala na aukcii. Jason neskôr priznal, že počas výskumu začal veriť, že skrinka neobsahuje ducha v klasickom zmysle. Myslel si, že ide o niečo horšie. Niečo, čo sa živí strachom a presúva sa z človeka na človeka. Niečo, čo nepotrebuje zostať vo vnútri. Rozhodol sa konať. Privolal rabína. Staré modlitby, rituál uzavretia a skrinka bola zapečatená. Zamknutá a obalená vrstvami ochranných symbolov. Počas rituálu vraj zhasli svetlá. Jeden z prítomných tvrdil, že počul ženský smiech vychádzajúci zvnútra skrinky.
Iný zacítil zápach síry tak silný, až začal vracať. Po uzavretí sa aktivita znížila. Nie, že zmizla, len zoslabla. Dodnes nikto presne nevie, kde sa debug box nachádza. Niektorí tvrdia, že je ukrytý v súkromnej zbierke. Iní hovoria, že bol opäť otvorený. Objavili sa dokonca príbehy o ľuďoch, ktorí vraj videli skrinku v rôznych častiach Ameriky. Vždy však zmizla skôr, než ju niekto stihol preskúmať. A existuje ešte jedna zvláštna vec. Ľudia, ktorí sa o prípade príliš dlho zaujímajú, vraj začnú snívať tie isté sny. Starena bez očí, tma a krík. Niektorí tvrdia, že debug box nikdy nebol väzením. Bol dverami. Pretože niektoré zlá nepotrebujú domy, nepotrebujú miesta. Stačí im, že im niekto otvorí dvere. A otázka, ktorú si kladú všetci, ktorí o tomto prípade vedia, znie: čo ak debug box nebol kliatbou, ale varovaním? Pre viac videí a príbehov ma nezabudni sledovať jak na YouTube, tak aj na Twitchi. Ahoj!